Dobrý deň, pripravené je Metro, v ktorom okrem pravidelných správ si môžete pozrieť aj rozhovor s našim kolegom Jožkom Hybelom o atmosfére prvých slobodných volieb pred 30 rokmi, ktoré v tom čase moderoval. S našou kamerou sme boli aj pri otváraní ďalšieho Teska v Petržalke. Najskôr však, ako vždy, máme pripravené správy. Vítajte. Minister dopravy Andrej Doležal spustil anketu o názve nového mosta cez Dunaj. Osobne by preferoval názov, ktorý vyjadruje príslušnosť k určitej lokalite alebo odkazuje na veľkú osobnosť národného významu. Bratislava by už budúci rok mala mať v poradí 6. most. Ten je súčasťou 0. obchvatu D4. Návrhy je treba poslať do 15. júla. Medzi krajinami, s ktorými budú hranice Slovenska otvorené, sú aj Bulharsko, Grécko a Cyprus, kam má od júla naplánované pravidelné lety z letiska Milana Rastislava Štefánika dopravca Ryanair. Do bulharskej Sofie a z nej má od 15. júna v pláne lety dopravca Wizz Air. Do ostatných krajín, s ktorými sa aktuálne hranice otvoria, sa z Bratislavy zatiaľ nelieta. Rektor Univerzity Komenského povolil vzdelávacie aktivity prezenčnou formou pri dodržaní hygienických pravidiel. Do bežného režimu sa pomaly vracajú aj internáty, promócie sa presúvajú na jeseň. Detská Univerzita Komenského sa tento rok uskutoční online. Svoje brány otvorila 6. júna aj Botanická záhrada Univerzity Komenského. Dubravka pokračuje aj tento rok v projekte tzv. Kvitnúcich lúk. Spolu s Bratislavským regionálnym ochranárskym združením vybrala 7 lokalít, kde by mali kvety nielen potešiť, ale aj pomôcť. Mestská časť sa tak pripája k samosprávam, ktoré sa rozhodli starať sa o zelenie na vybraných miestach spôsobom šetrnejším k prírode. Nové Mesto pokračuje v prípravách na novú parkovaciu politiku. Na jesene spúšťa pilotnú zónu rezidenčného parkovania v okolí Tehelného poľa. Počas júna a júla bude preto ekopodnik VPS v predmetných lokalitách vyznačovať vodorovné dopravné značenie. Harmonogram zverejnila mestská časť na svojej webovej stránke. Staré Mesto plánuje opäť rozšíriť rezidenčnú zónu pre lepšie parkovanie staromešťanov. Tento raz by sa mala týkať Vlčkovej ulice v úseku od Urbánkovej po Podtatranského. Parkovacie miesta sa mestská časť chystá vyznačiť v najbližších mesiacoch. Riešenie rezidenčného parkovania môže verejnosť pripomienkovať. Vrači zrekonštruujú časť električkovej trate, a to medzi zastávkami Cintorín Rača a Púchovská. Od pondelka, kedy sa s prácami začne, preto nastanú zmeny v organizácii električkovej dopravy. A kvôli tomu je potrebné sledovať informácie dopravného podniku. Spoznať mestskú časť, jej parky, okolie, turistické cesty i objaviť zabudnuté miesta, zistiť, kde sa dá zašportovať či tráviť čas s malými deťmi. S takými cieľmi vytvorila a postupne doplňa mestská časť Bratislava Dubravka novú sekciu na svojom webe www.dubravka.sk s názvom Kam v Dubravke. Je úžasné, že Petržalčania majú ďalšiu možnosť, kde nakúpiť potraviny, drogériu aj oblečenie. Nový supermarket na Farského ulici navyše počas prvých dvoch otváracích dní finančne pomáha aj miestnej neziskovke Kaspian. Viac už v našej nasledujúcej reportáži. V Petržalke na Farského ulici otvorili nový supermarket. Zákazníci, ktorí v ňom počas prvých dvoch dní od otvorenia nakúpia, automaticky podporia aj lokálnu neziskovku Kaspian. Investujeme do výstavby nových obchodov, takisto do ich modernizácie a zlepšovanie ponuky pre zákazníkov. Stali sme sa za ten čas tretím najväčším súkromným zamestnávateľom na Slovensku, lídrom v inováciách a partnerom pre stovky slovenských dodávateľov. Už vyše 20 rokov prinášame potraviny pre ľudí naprieč celým Slovenskom a potvrdzujeme, že tu pre nich sme za každých okolností. A najmä posledné neľahké týždne krízy spojené s chorobou COVID-19 dokázali, ako dôležitú úlohu hráme práve pri zásobovaní obyvateľov a pri pomoci tým najzraniteľnejším. Veľmi sa teším, že dnes náš príbeh pokračuje ďalším veľkým milníkom, ktorým je otvorením 151. obchodu na Slovensku po dlhšej dobe. Naozaj sme sa rozhodli začať rozširovať našu sieť obchodov
otvorením obchodu supermarketu práve tu na Farského ulici. V najbližších dňoch budeme túto našu cestu pokračovať otvorením supermarketu v Turanoch a nového nákupného centra Galéria v Petržalke. Vďaka novému formátu supermarketu prinesieme zákazníkom ešte lepší nákupný zážitok. V ponuke sú potraviny, trvanlivé, čerstvé, nepotravinový tovar, drogéria, kozmetika, ako aj obľúbené oblečenie. Otvorenia supermarketu sa zúčastnila aj prvá námestníčka Bratislavy Tatiana Kratochvíľová. Ako Petržalčanka, ktorá tu žije už 30 rokov, vítam ďalší projekt, ktorý zlepšuje občiansku vybavenosť v Petržalke. Sú to práve funkcie, ktoré prinášajú občiansku vybavenosť a pracovné miesta, ktoré potrebuje mestská časť, aby sa stala sebavedomejšou a sebestačnejšou mestskou časťou. Supermarket venuje počas prvých dvoch dní od otvorenia 1 euro z každého nákupu nad 10 eur petržalskej neziskovej organizácii Caspian. Tej sa peniaze v tejto ťažkej dobe hodia. Tento rok máme takú špeciálnu potrebu, keďže vlastne vďaka koronakríze my robíme veľa komunitných aktivít, mimo tej našej práce s deťmi a s mladými. A tie sa nám vlastne v tej prvej polke roka nepodarilo realizovať. Máme naplánované ďalšie a veríme, že tá situácia bude taká prajná, že sa nám podarí v nejakej verzii ich urobiť. No ľuďom bude asi aj chýbať ten typ aktivít, stretávanie a nejaké susedské typy aktivít. Nepodarilo sa nám získať vlastne ani finančné zdroje, lebo tieto zdroje sa buď pretransformovali na pomoc vlastne takým tým núdznejším tým situáciám v zdravotníctve alebo sociálne slabým. Tak veríme, že nejaké peniaze získame a podarí sa nám možno letné kino alebo piknik v nejakej verzii, výmenný bazarik bez peňazí alebo vianočné vencovačko. To sú také tie aktivity, ktoré máme naplánované, ale nemáme teraz na ne vlastne peniaze, takže veríme, že nám to pomôže. Caspian získal finančnú podporu v rámci otvárania novej predajne. Táto maloobchodná sieť však podporuje lokálne projekty neziskoviek v rámci celého Slovenska aj inak. Náš grantový program Vy rozhodujete, my pomáhame, ktorý robíme minimálne dvakrát v priebehu roka. Určite ho budeme robiť aj tu v supermarkete, pretože ho robíme vo všetkých obchodoch na Slovensku a tam potom si priamo lokálni zákazníci vyberajú z troch projektov, ktoré prejdú nejakým sitom výberu, ktoré sú veľmi lokálne a vyberajú, komu teda peniažky v rámci toho grantového programu budú pridelené. Vďaka tejto predajni získalo prácu až 30 ľudí, ktorí tak doplnili tým 10 000 kolegov z celého Slovenska. Na pláne je aj ďalšia expanzia. Plánujeme otvárať obchody cez franchiseový koncept, ktorý máme vyskúšaný v Českej republike, veľmi úspešne tam funguje a v podstate v Prahe, ne pre všetkým Prahe a Staročeskom kraji, ale aj v Brne a na Morave už máme vyše 100 obchodov a otvárame desiatky ďalších. To znamená, áno, chceme to vyskúšať v Bratislave, zdá sa nám ten trh tu najzrelší na takýto formát. To, že predajňa nebude mať o zákazníkov núdzu, sme videli hneď pár minút po jej oficiálnom otvorení. Držíme palce, nech tento trend pokračuje aj ďalej. Pre televíziu Bratislava, Julius Budaj. Po novembri 89 spolu s Otom Černým moderoval prvú federálnu politickú reláciu Co týden dal. V júni 1990 v Prahe moderoval živé vysielanie prvých slobodných a demokratických volieb po vyše 40 rokoch v bývalom Československu. V niektorom z rozhovorov povedal: "Vtedy som si naozaj myslel, že budeme žiť v trochu inej a naozaj slobodnej krajine a že sa nebude deliť spoločný štát bez vôle občanov v oboch republikách federácie. Toto by sa nikde inde na svete nemohlo stať." Áno, môjim dnešným hosťom v štúdiu je novinár a redaktor a predovšetkým aj kolega z televízie Bratislava, Jožko Hýbal. Jožko, vitaj takto na druhej strane. Ahoj, Renátka. Ako si spomínaš na toto výnimočné obdobie? Výnimočné nielen tým, že teda boli to prvé slobodné voľby po 40 rokoch. No, ono to presne bolo po 54 rokoch dokonca, ale správne si povedala, že po vyše 40. Teraz štatisti nejak povedali, že to bolo presne tých 54 dokonca, takže to bolo o to cenejšie. Bolo to niečo výnimočné, pretože ľudia dovtedy nemali možnosť si vybrať z viacerých politických strán. Tá pluralita tu síce v tom národnom zhromaždení vtedy nejaká existovala, ale iba na papieri, lebo vieme, že tu bola vláda jednej strany, komunistickej strany. No a takto ľudia dostali konečne možnosť si vybrať. Takže z tohto pohľadu to bol prelomový, by som povedal, milník, pretože
keď sa môžem za seba vyjadriť, tak z môjho pohľadu to bol najväčší výdobytok novembra 89, že sme mohli prvý raz slobodne a demokraticky voliť, koho sme chceli. Aj to bolo cítiť všade? Aj ty si bol na Kavčích horách vtedy, však v štúdiu? Áno, ja som bol na Kavčích horách v Prahe. Bolo to cítiť všade. Tá atmosféra aj pred tými voľbami bola plná očakávania. Ľudia naozaj vkladali obrovskú nádej do nových politikov, pretože oni mali byť skôr tie voľby, ale technicky sa to nedalo skôr pripraviť ako pol roka po novembri 89. Takže oni de facto tie voľby už mali byť niekedy vo februári, v marci. A tam ešte tá spoločnosť bola taká nabudená, však pamätáme si tie plné námestia. Čiže istým spôsobom to tak ako keby odznelo, ale tou obrovskou účasťou v tých voľbách sa ukázalo, že ešte tá eufória tam je a ľudia s tou nádejou čakajú. K tomu sa ešte vrátim, ale nedá sa mi nespýtať sa, ty si bol veľmi mladý vtedy redaktor. Čo bol ten základný argument, ktorý rozhodol, že sa dostaneš k takejto úžasnej obrovskej príležitosti? Tak mladý som bol, to je pravda, ale už som bol taký vyzretý celkom, lebo už som mal 31 rokov v tom čase. Čiže ten hlavný faktor bol ten, že ja som tesne po novembri začal, tým, že som nebol nikdy v žiadnej strane, tak som začal chodiť ako spravodajca do federálneho zhromaždenia, kde som bol pomaly týždeň čo týždeň. A ja som všetkých tých ponovembrových politikov poznal osobne. Čiže to bola obrovská devíza. Tak povedz. Povedz, koho si potom poznal osobne. Osobne som poznal všetkých. Od Alexandra Dubčeka, cez Václava Havla, Miloša Zemana, v tom čase vrcholnými slovenskými predstaviteľmi vo federálnom zhromaždení boli Jan Langoš, Jozef Stank a nebohý Ernest Valko. A Jozef Stank už nie je medzi živými. Vlastne všetci traja už vlastne zomreli. Oni boli podpredsedovia federálneho zhromaždenia. A títo ľudia to brali vtedy veľmi zodpovedne. Tam sa robilo od vidím do nevidím. Tam do hlbokej noci tí ľudia poctivo lúskali tú novú legislatívu, lebo bolo potrebné prekopať vlastne všetky zákony, ktoré mali ideologický charakter. Niektoré ešte dodnes zostali ako stavebný zákon, ktorý tu máme vyše 40 rokov napríklad. Ale tá práca bola neskutočne náročná. A tí ľudia to vtedy brali naozaj s entuziazmom. A pamätám si naozaj dokonca aj Slovenská národná strana, ktorá už bola zastúpená v tom čase vo federálnom zhromaždení, ešte nemala vtedy také tie ciele, ktoré potom neskôr sa presadzovali aj tuto u nás na námestí rok po novembri, kde volali po samostatnom Slovensku. Tam ešte vtedy boli takí umiernení. Slota tam sedel veľmi pokorne v tých laviciach, kým sa zorientoval, a vtedy ešte riadil Slovenskú národnú stranu Slavo Moric. Čiže on bol ten, ktorý chodil s pištoľou už v tom čase. To sme ho mali aj v štúdiu vtedy s Otom Černým v tej prvej relácii. A Oto sa ho pýtal, že prečo nosí zbraň. On povedal, že má strach o svoj život. Takže... No, ale v tých prvých debatách, ktoré sme mali s tým Otom Černým, nám sa tam priam tlačili tí politici do toho štúdia. Dnes je problém niekoho zohnať, pokiaľ nie sú voľby, kde sa aj teraz tlačia. Ale vtedy boli tie debaty také kultivované. Tí ľudia sa navzájom rešpektovali. A aspoň ten prvý pol rok, aj po tých voľbách, to bolo také, že sa dalo s nimi normálne hovoriť, že to bolo vecné. Teraz je to ideologické proste. Má pokyny strany a on si presadzuje tú svoju stranickú líniu, tá partokracia, proti ktorej Jan Budaj vždy bojoval napríklad na Slovensku, tak tá tu bohužiaľ je. Na koho si spomínaš? Ja som, a vidím aj na fotkách, že ty si vlastne robil rozhovory s pánom Klausom, robil si s pánom Havlom, s pánom Dubčekom. Ako si spomínaš na tieto osobnosti? Alexander Dubček napríklad bol veľmi spontánny človek. On bol naozaj ľudský, ako dobrý človek to bol, len on v tom vývoji niekde zastal. Proste. On zostal na tej úrovni tých 60. rokov, keď bol vlastne tým generálnym tajomníkom alebo prvým tajomníkom UVKSČ a najslavnejším Slovákom v tom čase, v 68. roku. Ale snažil sa, veľmi sa snažil a doplatil na to, že bol veľmi dôverčivý. A nie vždy si preveril ľudí, ktorí sú okolo neho.
Václav Havel bol taký plachý, veľmi otvorený, ale zase na druhej strane jeho retorika bola úžasná. On dokázal tým slovom, hoci ten jeho prejav možno nevyznel často tak kultivovane ako u iných, ale to boli hlboké myšlienky. Tam napríklad, keď som robil s ním rozhovor, tam sa nedala vystrihnúť ani jedna minúta. Uh-huh. No a spomínali sme ešte Václava Klausa. Václav Klaus bol sebavedomý od začiatku. Čiže on išiel jasne za svojim cieľom. On bol ekonom, on je ekonom, je to pán profesor. Jeho názory, názorový posun je z môjho pohľadu taký čudný, pretože vtedy mu naozaj išlo o vec, o tú zmenu a potom zrazu začal byť strašne skeptický, euroskeptický. On je najznámejší euroskeptik dnes v Českej republike. Čiže, ale v tom čase nebol teda. No a pokiaľ išlo napríklad o tú jeho hlavnú myšlienku, tá privatizácia, ktorá bola, no našťastie, že na slovenskej strane boli vtedy ekonomovia, ktorí boli akousi takou protiváhou a keď sa aj delil potom federálny majetok, tak vďaka niektorým, nebudem ich tu teraz menovať, sme zachránili pre Slovensko viac ako sa dalo, pretože tá trojica Klaus, Dlouhý a Ježek, uh-huh, oni by nás boli proste rozpustili zožrali, v lyžičke. Áno, zožrali doslova. Akú úlohu tam vtedy, a aký bol pán Mečiar? No, pán Mečiar, to je veľmi zaujímavá persona, pretože on sa tu zjavil zrazu na jednom mítingu na námestí a povedal, že máme dosť miesta pre malých bilakov v našich väzniciach a vtedy si získal obrovské masy ľudí, obrovskú podporu. Právnik z Nemšovej zrazu sa tu zjaví, ktorý všetko vedel, všetko ovládal. Tým aj ohúril vlastne celú VPN-ku, ktorá jedným hlasom ho nominovala. Uh-huh. Jediným hlasom to prešlo na hlasovaní VPN, že on bude tým nominantom na slovenského premiéra. No a Vladimír Mečiar zo začiatku bol tvrdý zástanca spoločného štátu. Ja tam mám dokonca aj zdokumentované ako video z relácie Co týden dal, kde bol prvý a zároveň posledný raz. To bolo, myslím, vo februári 1991, kedy sedel v štúdiu s Petrom Pithartom aj s ďalšími čelnými predstaviteľmi aj českej politickej scény a povedal, že pokiaľ on bude na čele slovenskej vlády, tak jedine buď konfederácia alebo nejaký spôsob federácie, ale vôbec tam nehovoril o tom, že by sme mali byť samostatným štátom. Kedy sa to zlomilo, potom neviem, ako, lebo o rok neskôr už hovoril trochu inak, ale v tom čase, máme to zdokumentované, bol tvrdým zástancom spoločného štátu. Ja som, keď sme sa rozprávali, si mi povedal, že ty si vyhlasoval aj názov republiky a že zaujímavé bolo napríklad aj to, že do obeda pán Dumbrovský povedal úplne iný názov a ty si to po obede opravoval však. Áno, to bola tá pomlčková vojna takzvaná, pretože Pavel Dumbrovský zahlásil ráno, že poslanci federálneho zhromaždenia odhlasovali názov Československá federatívna republika. Ale pretože narazilo to na veľký odpor najmä slovenskej časti, kde oni stále tú pomlčku tam potrebovali, tak namiesto pomlčky sa urobil kompromis a vyhlásil sa názov Česká a Slovenská federatívna republika. Tento názov som vlastne oznamoval miliónom divákov, vtedy ja. Mm-hmm. Sprevádzaš tých politikov, alebo vieš porovnať, veľmi dlho si vlastne v tomto biznise. Ako by si porovnal, či sa to alebo dá čo by si... biznisom? Tak, neviem, či sa to dá nazvať biznisom, ale... Rehoľa. Ale tak, tak, máš pravdu. Ako by si, aké sú rozdiely medzi súčasnými politikmi a tými minulými? No jeden som tu už povedal, že vtedy tí politici sa mi zdali taký trošku kultivovanejší aj v tých svojich vyjadreniach, neboli takí militantní. Dnes slúbia vám, čo chcete počuť. Uh-huh. Presne tak. V každých jedných voľbách. Dnes tá agresivita je neskutočná. Kultúrnosť sa absolútne vytratila. Veď toto majú byť naši reprezentanti. Veď my si vyberáme ich, čiže oni by nám mali slúžiť. Lenže častokrát to vyzerá úplne naopak. My im poslúžime raz za 4 roky na to, aby dostali naše hlasy, aby sme im vytvorili cestu k relatívnemu blahobytu a spokojnému životu. Hoci nechcel by som byť politikom, tak to poviem rovno, lebo odvidím do nevidím aj zodpovednosť. Ale napríklad tá zodpovednosť sa stále nezahmotnila. Niekto tu niečo urobí,
prepadnú milióny alebo miliardy tomuto štátu a nie je tu žiadna osobná zodpovednosť za to. Nikto nejde za to do väzenia. Možno na prstoch jednej ruky ich zrátam tých, čo sedia napríklad za nástenkový tender. Áno, ja viem. Nemáme už veľa času, tak ešte posledná otázka. Na čo spomínaš najradšej dnes a čo by si možno z pohľadu toho všetkého, čo v súčasnosti vieš, možno urobil inak alebo inak vnímal? No, keď sa pozerám na tie vtedajšie debaty, tak sme boli takí trochu naivní. My sme to brali tak ako keby sme ich hladkali, tých politikov. A tie otázky častokrát neboli až také pod kožu, ako sa povie. Čiže asi by som bol trošku drsnejší možno v tom čase. Dnes je to trochu iné, ale zase človek má takú ako keby autocenzúru v sebe, že zase nechce sa úplne spýtať veľmi nepríjemne, lebo si povie, aha, no, dobre, možno sa pýtam posledný raz. Čiže je tu taká obava v tej dnešnej dobe, že človek si dáva pozor na to, čo povie. Lebo dnes, bohužiaľ, tie médiá sú pod vplyvom politikov značných. A nie len politikov, ale aj oligarchických skupín. Takže dnes tá nezávislosť médií je veľmi, ale veľmi otázna. Takže toto je asi môj takéto najväčšie rozčarovanie z toho, aké som mal vtedy naivné predstavy a aká je dnes realita po tých 30 rokoch. Ďakujem veľmi pekne. Musím povedať, že akokoľvek musíš byť veľmi vďačný, že si mal šancu zažiť takéto krásne, aj búrlivé a výnimočné obdobie. Ja som za to veľmi vďačný a keď to poviem veľmi jednoducho jednou vetou, toto mi už nikto nevezme. Ďakujem za to, že si bol tuto v štúdiu ako hosť u nás. Ja ďakujem takisto. Bolo mi cťou. 11. jún je takmer za nami. Ak vás zaujala niektorá naša reportáž či rozhovor nielen z dnešného dňa, nájdete ich na www.tvba.sk alebo na facebookovej stránke Televízie Bratislava. Príjemný podvečer a dovidenia.